Ahojte, vítajte pri ďalšom videu a tentokrát to bude taký mini haul, alebo som vám chcela ukázať veci, ktoré som si kúpila z nášho výletu, alebo na našom výlete v Luhačoviciach. Začneme vecami, ktoré som kúpila niekomu inému, čiže ako darčeky. Ako prvé, tak iba poviem, lebo už sú niektoré darčeky rozdané a sú to lázenské oplatky, alebo teda kúpeľné oplatky, ktoré som kúpila takmer všetkým svojim známym a hlavne svojim kamarátkam a tak, ktorým som teda sľúbila predtým, ako som odchádzala. Kúpili sme strašne veľa druhov, majú ich tam neskutočne nesmierne veľa, ako vážne, to si tam vyberie každý, aj ten, čo proste nemá rád čokoládu, ten, čo nemá rád orechy, každý si vyberie nejaké oplatky. Takže to je taká nutnosť, keď idete niekam do kúpeľov kúpiť kúpeľné oplatky. No a okrem toho som teda ešte priniesla darček mojej najlepšej kamarátke a to je táto konopná bylinná masť. Je to teda taká obyčajná, asi už aj u nás sa dá celkom v pohode v každej lekárni asi kúpiť. Ja mám odtiaľ konopnú vazelínu, predáva ich taká pani v takom parku, mne príde, že ona vždycky zmizne a potom sa zase objaví, ale asi nie, lebo my sme ju videli ísť autom. Takže predávajú taká pani, ale tu sme tam minule teda akože nestretli, keď predávala akurát. Tak som jej teda kúpila na trhu túto masť. Mala by plniť rovnaký účel ako tá vazelína, aj keď táto masť je trochu hutnejšia, ja ju používam, tú vazelínu, v podstate stále, každý deň, na pery, na tvár, na suché ruky. Veľmi pekne mi, keď mám niekde opar alebo niečo také, vlastne zahojí. A trvá to aj veľmi potom ako rýchle, že vlastne ten čas sa znižuje toho hojenia. Takže som chcela kúpiť aj mojej najlepšej kamarátke takú, aby ona niečo podobné mala. Tak dúfam, že mi to poteší. Pokračujeme takouto časťou beauty, čiže tie veci, ktoré som si kúpila na seba, čo sa týka kozmetiky. Začnem tým, že sme teda našli veľmi pekný obchod, kde predávali veci z Dermacolu. Mali tam asi úplne všetko, čo Dermacol kedy vyrobil a čo sa teda ešte predáva. Musím povedať, že ja teda Dermacol mám veľmi rada a vždy, keď idem do Čiech, tak sa snažím si niečo kúpiť, lebo príde mi to, že je to tam proste lacnejšie ako u nás na Slovensku, aj často objednávam z českého e-shopu. A kúpila som si teda 3 veci z Dermacolu. Tieto 3, čiže toto mlieko, tento gel čistiaci a tieto tiene. Začnem týmto mliekom, lebo s ním som asi najviac spokojná, teda klasické odličovacie mlieko, senzitív, čiže šetrne odličuje, nerobí mi zle na oči. Veľmi pekne vonia, ale vonia tak, no proste mliekovo, mne to proste príde, že takto má voňať nejaké odličovacie mlieko. Naozaj odličuje veľmi dobre a je skutočne veľmi, veľmi citlivé. Ja mám veľmi citlivé oči a toto mlieko mi absolútne nerobí zle. Môžem ho používať naozaj, že si dám veľmi veľa na tampónik a môžem si tým rovno odličovať oči. Nemusím sa bať, že keď mi to vôjde, tak mi začnú slzy. A odličí takmer všetko. Dokonca mám veľmi veľký problém s riasenkou, ktorá je v podstate vodeodolná a málo čo mi ju odličuje. Toto odličí úplne perfektne. Poďme na ten gel čistiaci. Musím povedať, že s ním nie som veľmi spokojná. On má odstraňovať odumraté bunky, je tam tea tree oil, potom z nejakého čajovníku, akože neviem, extrakty a podobné záležitosti, oleje. Má teda, ako som povedala, odstraňovať odumraté bunky a vlastne prečistiť týmto pokožku. No. Ako odstraňuje, jasné, odstraňuje, lebo už to robí teda skoro každý gel, ale musím povedať, že mám aj lepšie gely, ktoré toto robia. Čiže z tohto som mierne sklamaná. Vadí mi na tom tá konzistencia, je taká, viete, keď máte peeling, tak tam máte gel a máte tam tie guličky, cítite tie guličky. Toto je ako keby každá jedna gulička, proste fuj. Ešte mi to aj vypýta. Mne to príde, že je to nechutné, tá konzistencia, naozaj mne to príde ako keby rozmixujete nejaké jedlo a proste na takú kašu, no odporné niečo mi to príde. Ale plní to ten účel, čiže ak to niekomu nevadí tá konzistencia, tak je to fajn, je to dobré, robí to, čo to sľubuje a mám naozaj tú pleť potom hebkú, dobrú, ale naozaj je to tak, že tá konzistencia mi nerobí dobre, už len tak na prstoch, proste ešte nie, že na tvár a hovorím,
strašne veľa iných čistiacich gelov a peelingov, ktoré robia to isté, sľubujú to isté, skutočne to robia a ešte aj tá konzistencia je príjemná a mám pocit, že ešte aj prsty mi to čistí, nielen tvár, takže ako toto za mňa nie, ale môžete to kľudne vyskúšať, myslím, že to nikoho nejak neurazí, nie je to zase niečo také zlé. Poďme teda na poslednú vec, sú ňou tieto tiene penové, mám ich teda v odtieni 5, Moon Touch. Myslím, že ten odtieň je veľmi pekný. Je tam takéto viečko, neviem, či to vidíte, proste ako... Víčko či viečko? Víčko? Ja neviem, ani víčko, čechy, ja neviem. Viečko máš na... Aha, no proste... Otvoríte to, normálne to odšroubujete a potom ešte toto plastové, túto záležitosť, čo mne furt vypadáva proste, tak to musíte dať dole. Ono je to kvôli asi tomu, že sú to tie penové tiene, aby sa im niečo náhodou nestalo. Tá pigmentácia je geniálna, ja vám to ukážem proste, akože vážne, áno, môže byť fajn, je to veľmi dobré, myslím, že je to také ako na penové tiene je to podľa mňa veľmi dobré, lebo musím povedať, že keď som mal vždy penové tiene, tak hlavne tie trblietky, že tam ostanú, proste vidíte, mne sa trblie cez toho celá ruka, ešte už aj táto proste. Toto sa mi páči, toto mám rada. Mám aj iné trblietavé tiene, mám jedny od Essence, tiež sú trblietavé modré, aj keď sú trochu blečie. A ako náhle si ich dám na tvár, alebo teda na oči, tak sa stane to, že fajn, pekne držia trblietky možno 2 hodiny a potom nech si dám hociakú bázu, nech si dám pod to proste bielu tyčinku, hocičo, pustia. Trblietky odídu, ostane pekný, ale iba modrý tieň. Ale tieto vážne držia a držia veľmi dlho, ja som ich skúšala v obchode, potom som išla do bazéna a ešte som sa vrátila, dnes som si mala asi 40 krát ruky a ešte stále som mala proste trblietky. Takže toto naozaj drží. Takže za mňa tieto dve veci áno, určite a tento gel bohužiaľ nie, ale hovorím, využijem ho, určite ho domíňam, keď už nebudem mať to, čo ja používam. Ešte tu mám jednu vec z tejto kategórie, aj keď nie je to úplne také klasické, ale povedala som si, že to dám sem, pretože aj čaje nás robia krásnymi. Kúpila som si tento čaj, sú to čaje vlastne podľa horoskopov, som v znamení váhy. Je to čaj, ktorý je taký, by som povedala, že normálne bylinný, proste keď si kúpite nejaký taký s bylinkami, tak bude chutiť zhruba takto. To zloženie je celkom pestré. Bola som prekvapená, lebo moja sestra si kúpila tiež takýto, ale ona je v znamení barán. A má úplne iné zloženie, aj úplne inak chutí, takže nie je to také, že len ten prebal je iný. Ja som čajový maniak, hlavne teda na jeseň a cez zimu. Ako náhle sa trošku schladí, tak ja vypijem aj 20 čajov denne. Úplne proste šialené. Na raňajky, na obed, na večeru, pomedzi to proste vždy čaj. Takže toto ma veľmi potešilo, lebo je naozaj veľmi chutný a som rada, že som si ho kúpila. A ak teda niekto uvidí takýto nejaký čaj, tak môžem naozaj to odporučiť. Ďalšou takou rubrikou alebo ďalšou kategóriou je oblečenie, ale začnem vecou, ktorú som si nekúpila tam, ale ktorú som si kúpila ešte tu na Slovensku. U nás normálne doma je to tento krásny čierny, asi koženkový ruksak. Kúpila som si ho preto, lebo keď sme išli do Čiech, tak som si proste predstavila, ako budem chodiť s kabelkou po zoo a podobných záležitostiach, tak som si povedala, že ruksak bude asi lepší. Je veľmi dobrý, naozaj veľmi priestranný, mne sa strašne páčia tieto vrecušky a toto, lebo mne sa to hodí k mojej koženej bunde. A musím povedať, že skutočne veľmi veľa vecí sa mi do neho zmestilo, lebo je takýto urezaný a on vyzerá, že je malý, ale naozaj, keď si vlastne zoberiete, tak táto strana je úplne obrovská, zmestí sa tam šialené veľa vecí. Klasicky má jedno malinké vnútorné vrecuško na nejaké hygienické záležitosti a takéto veci. A tie po boku sú úplne naozaj super. Naozaj musím povedať, to bola veľmi dobrá kúpa a som s ním veľmi spokojná. Poďme teda už na veci, ktoré som si kúpila tam a týkajú sa oblečenia. V podstate som si kúpila, čo sa týka oblečenia, iba tieto topánky,
ktoré som sa do nich zamilovala úplne šialene, ale bohužiaľ až keď som prišla domov, mňa nahovorila moja mama, aby som si ich kúpila, že sú dobré, že mi sedia a tak. A ja som, že nie, lebo proste nosím veľmi často skôr vyššie čižmy a úplne bez opätku a tak. A toto sú také už poloelegantné. Ale práve preto sa mi páčia, sú aj znútra také, vyzerajú byť na zimu, minimálne teda na jeseň. Môžem ich pekne nosiť aj k nejakým športovejším veciam, aj k elegantným, takže naozaj som rada, že som si ich kúpila. Vyhovuje mi aj to, že majú teda zips, lebo keď si predstavím, že by som musela šnurovať, tak to nie. Nestíham toľko. No a ešte tu mám jednu vec, čo sa týka oblečenia, ale tu som si teda nekúpila ja, kúpila si ju moja sestra, teda respektíve kúpila si ich moja sestra. Sú to tieto šedé rifle. My sme si ich obidve skúšali, aj ja, aj sestra, musím povedať, že mne nesedeli vôbec, jej sedeli perfektne. Tak si ich proste kúpila ona. Mne sa šialene páčili, toto úplne je wow, proste fakt by som ich chcela, ale neboli na moju postavu a tak som si povedala, že nebudem to siliť a jej naozaj pekne sedia, takže ona ich vynosí. Páčili sa mi preto, lebo sú šedé, ja mám väčšinu rifly proste čiernych a možno práve tá šedá ani proste mi nelichotila tak, takže ako, bohužiaľ, museli ísť k mojej sestre. Naozaj to si niečo nekúpil? Tak vám teda veľmi pekne ďakujem vám za pozornosť, dúfam, že ste videli vlog z Luhačovic, ak nie, tak vám určite niekam dám link a teším sa na vás.